ahoj kamarát, a tebe čo sa stalo? Čo? Mi dala štvorku. Štvorku? Z čoho? Zo zemepisu. Jaj, bože, nevadí, aspoň budeš mať na čom sedieť, na stoličke. Ešte mi dala aj z matematiky štvorku. Aj z matematiky, no. Tak si sedne, aj mamička si sadne na stoličku. Aj z dejepisu som dostala štvorku, zo všetkého som dostala štvorku, otec ma zabije. To nevadí, ja som dostal 3 minút sa nedostáva, 3 som dostal, ja som len o trošku lepší, to nič, to je dobré. Ale z telesnej výchovy mám jednotku. No ja som vedel, že aspoň v niečom si dobrý. A vieš ešte v čom si dobrý? Neviem. No v tej relácii, čo predsa uvádzame. Vieš? Ahojte. Čaute. Vy všetci, čo ste takýto smutný ako ja, alebo veselý taký ako on. A teraz pozeráte našu, hádam aj zvyčajnú reláciu Klauni na ulici. Určite musia pozerať. A ty už nepláš, musíme byť veselí, pretože máme veselo vyzerať a máme byť veselí v celej relácii. Tak budeme veselí. No a Palinko nás už vlastne privítal, tak vás privítam aj ja. Čaute. Máme tu koniec školského roka. My sa vlastne dnes budeme venovať školákom a všetkým tým, ktorí vyzerajú tak smutno ako Palo, alebo tak veselo, aj keď 3 je síce dobrá známka, ale je veľa takých, čo majú jednotky. Ja si myslím, že na úvod to je dosť a ideme sa venovať vám a ešte aj dobrej muzike. Tak si zahráme na cestu pesničku. Pálko sa zatiaľ urobí. Venga boys, we're going to Ibiza. No, a je to. Ideme do ulic. I look up at the sky and I see the
Štiavnica. Čaute chalani, odkiaľ, zo školy? Zo školy. Ako v škole? Dobre, dalo sa. Veselý? Dalo sa. No, trošku. Prázdniny idú, ako to bude vyzerať s tvojim vysvedčením? S mojím, no tak... Nebude to nad moje očakávania, ale možno to ešte vylepším. Čo bolo tvojim očakávaním? No skôr maminým očakávaním. Áno, a mami na čo očakávala od teba? Vyznamenanie. Sľubila čo, motorku alebo auto? O triskáča? Dva skáča. Ja neviem, asi 2 skača, hej. Dva skáča. Dva áno. skáča. Máme na teba takú otázočku. Vieš, čo je to kokpit? Dáme ti 3 možnosti, čo to môže byť, hej? To je Tak- formula. Ozaj? Fakt vážne? Tak ty musíš mať niečo dobré ako... Si úplne bezkonkurenčný. Čo sa týka tých odborných predmetov ako auta a podobne? No, to ani také nemáme. Nemáte? Aké máte odborné predmety? Napríklad takú náboženskú výchovu máte? To sme mali kedysi, ale už nie. No, takže ty si určite budeš pamätať, vieš, bol také príbeh o Mojžišovi a svojej arche. Tak koľko tých zvierat si zobral, akože z každého druhu Mojžiš na svoju tú archu? To bola loď. Počet? No stačí im povedať, koľko z každého druhu. Jeden. Či nie, vlastne pár vlastne. Ako samicu a samca. Si si istý, že Mojžiš mal archu? Dobre. No hej. Si To som počul toto už niekedy, ale veľmi dávno a teraz mi to nedošlo. Nevadí, ale dáme ti takú jednu opravnú, hej? No, zober si, že farmár má 17 oviec, hej? No, z týchto oviec sa mu okrem 9 3 stratia. Koľko mu ich ostalo? Pozor, matematika ti ide určite dobre. Čo si mal z matiky? Matiku už nemáme, to bol voliteľný predmet. To je super. Ako to bolo? Z 9 sa mu... Z 15, zo 17... Nie, počkaj, ja viem, takže sa mu stratilo... Ostalo mu 14 oviec. Presne tak, Presne výborné. tak. Poslednom sa mu stratili Si iba. dokonalý, Hej, si dokonalý. Opravil si to výborne. Zaslúžiš si cenu. Za to my ti niečo dáme. My ti Palino, niečo odskočíme, tam dáme, máme my taký ti kúšik, niečo tam je dáme. všeličo, tam šahni rukou. Sa nemôžem pozrieť? Nie, Nie. nemôžeš, aby si nevedel, že čo vyberáš. A čo sa ti zdá sympatické, tak to si vyber. Á, super. Čo si dostal? Nejakú silinku. Máš Ja to silninku. poznám, to som videl už to Poznáš to? dievča. Hej. Pekné dievčatko, že? Máš toto? Máš rádio, aby si to mohol Hej. pustiť? Mám. Hej. V poriadku, želám ti všetko dobre, uži si to vysvedčenie. Ahoj. Díky, čaute, majte sa. Príjemný dobrý deň, Dobrý deň, páni. páni. Môžeme rušiť na chvíľočku? Na chvíľočku. My sme z takej zábavnej relácie televízie Globál, volá sa to Klauni na ulici a my by sme sa chceli opýtať, ako si spomínate na svoje vysvedčenie niekedy. Pretože je koniec školského roka a školáci To by som už sa majú za musel sebou. vrátiť o pomaly 50 rokov naspäť. Áno, kľudne vráťte sa. Prvé Áno, prvé vysvedčenie. vysvedčenie. No, to bolo strašne dávno, pred 66. Ako vyzeralo to 60. vysvedčenie? Ako vyzeralo? Jednotky od hora až dole? No nie, Vtedy to by som sa neexistovalo. nechválil. Len Ozaj, jedna tak bola. ako to vyzeralo? Najprv bola len jedna známka a potom boli viaceré. Aha. Jasné, a opýtam Najprv sa, bola len- niekedy doniesli ste domov zlé vysvedčenie? No pravda, že? Čo by som to bol za žiak, aby som niekedy nedonesol aj zle. A čo urobil taký otec, keď ste donesli zlé vysvedčenie? Ja si pamätám, že ja keď som doniesol asi 4. triede, tak otec si ma prehol cez koleno a zdral ma remeňom. No, mňa nezdral, ale pozakazovali mi niečo a tak, ale nebolo to také strašné. Mňa tatko nikdy v živote neudrel. Samozrejme, mňa tiež nezdral, akurát zakázal televízor, ale No počkajte, za mňa televízor neexistoval. My sme nemali A televízory. dokonca po vojne My sme rádio, keď nemali sme chceli televízory. počuť, tak sme museli ísť do krčmy, u Andráša sa to volalo, a tam sme počúvali ako decka, aspoň rádio počuť, cez okno, mladý pán. to bolo tedy pekné. A vám sa čo stalo, keď ste doniesli zlú známku? No tak ako obyčajne, otec mal remeň. To do teba pasal. No nie, nepasal ma, ale Ale vystrá. táto bola náuka na tej monen. No. Aha. Hej, A že, pomohlo to? no, niekedy pomohlo, niekedy nie. No, pretože keď som začal po vojne už potom chodiť na Mešianku v závodí, hej, tak sme sa tiež tak dohodli, skoro celá trieda, že jedna nedostatočná a ostatné štverky. To bol najlepší zážitok mojho oného. A v ktorej triede ste si uvedomili, že vlastne chodíte do školy preto, aby z vás niečo bolo? A to už až v učilišti. V učilišti. A vtedy už boli dobré tie výsledky? No tak to už samozrejme, tu už sa učilo, muselo sa učiť. Bola to láska na pár dní, tá
čo sa volá, zavodne. Čas je však zlodej závodný, a tak vracia mi ho späť do nevidenia. Palino má jednu takú bystrú otázočku na vás. Palino, skús, čo si sa ma to pýtal? Opýtaj sa to isté. Dievčence, viete, čo to je zigota? Zigota. To je ako, vieš čo je got? To je ten Zigota, hej? spevák, hej? Ale No, však iného počkaj, nemyslíme, to sa chcem opýtať. Po A. Je to spevák Zich a Got, ktorí spolu vydali jeden single dokopy. Áno. No a ten sa volal Zigota, podľa ich mien. Ďalej, Alebo? je to otvor na dýchanie rastlín. Hej? V strede rastlina, v strede diera a tým dýcha. To sa môže volať zigota. Alebo je to, keď spermia ide ku vajíčku a ho oplodní. Čo to je? Takže, čo je správne? Neviem, nepoznám ten výraz, ale nezdá sa mi ani jedno správne. Myslíš, že nie? Je. Jeden je určite správny. Máš rada Zicha a Gota? Neviem, kto je to Zich. Vieš, to je Zich? To je ten, čo hrá tú hudbu takú ako gitara, vieš, ten, ako sa volal ten, kedy si to